že Minko Demovič vie ako na to. No, tak, ako na to, Minko, ako? Očúvajte ma, dobre. My musíme v nej vzbudiť také tie chúťky na tie manželské, ako sa hovorí one, viete čo, radovanky. Hey, vzbudíme chúťky, najlepšie jedlom, šľahačkami s jahodou. Ale Búrka, ty furt s tým jedlom. Počúvajte, viete, na čo sú, jak sa hovorí, erotické oné filmy? No pravda, že to je pre nás, pre slobodných mládencov, aby nám nerozdrapilo gate v raz porku. Aj, ale ja som skôr myslel ze ženského pohľadu. Skajka? Ja to nepozerám, ja neviem, fúj. No, napríklad Skajka, akože, napríklad, že toto. Jej, polmetrový brmbalko z Gany, tým rozlieskavačiek príde do Gany a tam dávali taký dokument o tom, v telke som to videla a krásna príroda v tej Gane, hrozne veľa slonov, ale sucho, strašné sucho. No dobre, tak som to videla na jednom žúre, ale úplne náhodou, nič o tom neviem. Takže Skajka. Takže polmetrový brmbalko, polmetrový brmbalko. Počkaj, Feri, akože na žúre, Skajka, však to si mi ty poradila, viete, čo to bola za namáha zohnať takýto skvost? A je to aspoň dobre? Skajka, ale škrupule bokom, ide o Maroška Naďa.